Dobrý deň, milí trečiaci. Vítam vás na hodine prírody a spoločnosti. Volám sa Mária Kotvašová. Som učiteľka na základnej škole Maršal Tito v Padine. Milí trečiaci, pre dnešnú hodinu budeme potrebovať vašu prítomnosť a jeden veľký úsmev, lebo sa nám blíži koniec školského roku. Tiež potrebujeme našu učebnicu prírody a spoločnosti pre tretí ročník. A ja sa chcem vás opýtať, či ste urobili domácu úlohu, ktorú ste mali na minulej hodine o prírode? Či ste povedali a napísali, čo je rozdiel medzi jedným obrázkom a druhým? Ako si to chránime v prírodu? Verím, že ste to dobre urobili. No, tak na dnešnej hodine prírody a spoločnosti spoločne si zopakujeme oblasť materiály a na ten spôsob si prehlbíme vedomosti a nadobudneme nové. Takže materiály, všimnite si, budeme sa rozprávať o vlastnostiach a o zmenoch na materiáloch. No všimnite si, koľko sú to rozlišné materiály. Papier, drevo, hlina, sklo, vlna, textil, guma, železo, kovy, plastika. No všimnite si, koľko je tu rozlišných materiálov. A práve o nich budeme dnes hovoriť. Tak predmety sa robia z rozlišných materiálov a môžu byť, ako vieme, prírodné a umelé. Do prírodných patrí drevo, pamuk, syntetika, vlna, koža, kameň, kovy, hlina, piesok. Do skupiny umelých patrí plastika, guma, styropol, sklo, najlon, syntetika a skaj. No, čo si môžeme povedať o hodvábe, sme spomenuli? Je to prírodný materiál, vyrobený z vlákien získaných z kokónov, priadka brúšová, ktorá sa skrúti do veľmi jemnej, hladkej a leskej látky. A skaj sme spomínali, to je, deti moje, imitácia kože, čiže umelá koža. Syntetika je tiež umelá tkanina a polystrén je umelý materiál vyrobený z plastu. No, všimnite si túto fotografiu a hovoríme, že pravá koža nespáli a falošná koža sa topí ako nylon. Skutočná pokožka nesvieti ako obloha. Všimnite si pravú kožu, znamená nesvieti ako obloha. Všimnite si na tejto fotografii. No, tu máme textil. Hodváb horí, netaví, voní ako pálenie vlasov. Keď sa ostráni z plamenia, prestane horieť a nakoniec zostane čierna guľa, ktorú môžu prsty rozdrtiť. Syntetika sa zmenšuje na plameň, rozpúšťa sa, horí a môže odkvapkávať. Pri horení páchne chemikáliami a nakoniec zostáva čierna guľa, ktoré nemôžu byť rozdrvené prstami. No tak to si zapamätajte. Čo o skle vieme? Sklo je vyrobené z piesku, sódy a niektorých prísad. Prvýkrát ho používali starí ľudia Egypťania, ktorí našli sklo v mieste úderu blesku do piesku. Sklo je typom tuhej kvapaliny, taví sa pri vysokých teplotách a v ručne vyrobenom skle sa rozstavená hmota vytvára fúkaním cez zvlášť dlhú úzkú rúrku. Na celom svete sa denne vyrába viac ako 500 miliónov sklenených fliaš. Ročne sa vyhodí asi 100 miliard fliaš. Na získanie kilogramu skla, ktoré môžeme recyklovať, stačí 3 sklenené fľaše. To si zapamätajte. Prečo okná robia zo skla? Preto, aby prepúšťali svetlosť. Vlastnosti materiálu. Ideme si zopakovať, deti moje, znamená. Môžeme mať materiál tvrdý alebo mäkký, ľahký alebo ťažký, horľavý alebo nehorľavý, priehľadný alebo nepriehľadný, elastický, pohybe sa vracia do pôvodného tvaru, povedzme guma, tuhý, ohybové prestávky, čiže sklo. Potom môžeme hovoriť o vodičoch, vedia dobre teplo, elektrinu, kov a o izolátoroch, zle vedia teplo,
elektrinu, to su drevo, tkanina, guma. Pri zarijevanji sa većina materijalo proširuje, a slabšije na hlađenje. Jedino vinjimkov je voda, ktorá sa proširuje po ohladení alebo zmrazení. Všimnite si Eiffelovu vežu v Paríži. Ona je v lete vyššia ako v zime o 11 cm. Všimnite si železničné trate dráhy. Oni medzi železničnými dráhami zostávajú určité medzery. Takže sa pri vysokých teplotách v lete, keď sa kov, z ktorého je vyrobený, rozťahuje, nedôjde k prasknutiu. Vlastnosti materiálov. Všimnite si, prosím vás, túto fotografiu. Máme rôzne materiály, ktoré môžeme ľahko stisnúť a potom sa vrátia do pôvodného stavu. Znamená, všimnite si, ktoré sú to vlastnosti. No, spomínali sme, znamená, materiály, drevo. Ktorú má vlastnosť? Je pevný, zle vedie teplo, nie vedie elektrinu, horí z neho popol, môžeme ho rozbiť, orezať, oškrabať, vyvrtať, pritlsť, nalepiť. Kov, všimnite si, je pevný materiál, dobre odvádza teplo a elektrinu, topí sa pri extrémne vysokých teplotách, môžeme kovať, vrtať, rezať, zoškrabať, ohýbať. Jediným tekutím kovom je ortuť, to si zapamätajte, guma. Vlastnosť je meká, flexibilná, napínateľná, zle vedie teplo a nevedie elektrinu. Môžeme ju rozrezať, prilepiť, pritlačiť, naliať do foriem. Ďalej máme látku, keď sa myslí na textil. Meký je materiál, ľahký, ohybný, pri zapálení horí, strihá, šije a lepí. Ďalej máme kameň, všimnite si. Pevné je, ťažké, zle vedie teplo, nevedie elektrinu, energiu dáva, lámanie, brúsenie, rezy sa môžu robiť a žehlička sa z neho. Sklo ako materiál je masívny, priehľadný, krehký, keď sa zahrieva, praskne, zlomí sa, porezáva, drví. No, všimnite si, koľko sú to rozličné vlastnosti. A teraz, deti moje, koľko ste si zapamätali, ktoré, ako sa volá materiál, ktorý má tieto vlastnosti? Pevný, zle vedie teplo, nevedie elektrinu, horí z neho popol, môžeme ho rozbiť, orezať, oškrábať, vyvrtať, pritlsť a nalepiť. Čo je to, deti moje? No, nech... Áno, pravda, že drevo, to ste vedeli, iba si opakujeme. Drevo je, deti moje, prírodný materiál, vytvorený z drevín, alebo z dreva ako rastlín. Patrí k prírodným tuhým obnoviteľným palivám, to je prírodným stavebným materiálom. Termín strom je v každodennej reči, znamená tvrdé tkanivo nadzemných stoniek, stromov a kríkov. Samozrejme, že ste si zapamätali, áno, drevo. Povedzte mi teraz, ktorý materiál má tieto vlastnosti? Pevný, dobre odvádza teplo a elektrinu, topí sa pri extrémne vysokých teplotách, môžeme kovať, vrtať, rezať, zoškrabať, ohýbať. Jediným tekutím kovom je ortuť, deti moje, ktorý je to materiál? Pravda, že to je železo, samozrejme železo, viete, ho poznáte. No tak, čo vieme, že väčšina kovov je tvrdá, lesklá, tuhá látka pri izbovej teplote. Mnohé z nich sú roztiahnuteľné, čo znamená, že môžu byť vtiahnuté do dlhých rúrov alebo drvotov. Mnohé sú tiež kované, čo znamená, že môžu byť kované do tenkých plechov. Meď, zlato a olovo patria medzi najviac kované kovy. Zlato je najviac kované zo všetkých kovov a môže sa riediť na plechy, ktoré sú hrubé iba 2 mikróny. No, samozrejme, že železo poznáte. A teraz všimnite si, ktorý je toto materiál, ktorý má tieto vlastnosti. Meká, flexibilná, napínateľná, zle vedie teplo, nevedie elektrinu, môžeme ju rozrezať, prilepiť, pritlačiť, naliať do foriem. Čo je to, deti moje? Samozrejme, že je to guma, pravda, že materiál. Čo vieme o nej? Že je elastický produkt, ktorý sa získava transláciou prírodného alebo syntetického kaučuku do zosieťovateľnej štruktúry. Je to materiál, ktorý sa dá reverzibilne deformovať v širokom teplotnom rozsahu. Samozrejme, guma aj v takomto tvare. A povedzte mi, deti moje,
ktorý materiál má tieto vlastnosti? Meký, ľahký, ohybný, pri zapálení horí, striha, šije, lepí, čo nám to bude? Áno, textil, áno, látka, textil. Čo vieme o ňom? Že je elastický materiál zložený z jemných vlákien, ktoré tvoria priadzu. Priadza sa vyrába skrútením surovej vlny, bavlny alebo iného materiálu a jeho navinutím na koleso, čím sa získa dlhá šnúra priadze. Textílie sa vyrábajú zmiešaním, sekaním a lisovaním vlákien dohromady. To si zapamätajte, znamená látka v rôznych tvaroch. Áno. A teraz nech vidíme, ktorý materiál má tieto vlastnosti. Verím, že to budete vedieť. Ideme spoločne. Pevné, ťažké, zle vedie teplo, nevedie elektrinu. Energia dáva lámanie, brúsenie, rezy, brúsenie sa na nej môže robiť. Aj sa spomína pri žehličky. Pravda, že je to kameň. Áno, rozličného tvaru. A nech vidíme teraz, či vieme, ktorý je toto materiál. Masívny, priehľadný, krehký, keď sa zahrieva, praskne, zlomí sa, porezáva, drví. No, čo je to? Sklo, deti moje, samozrejme sklo v rôznych tvaroch. No, deti moje, máme nezmeniteľné zmeny materiálov a všimnite si rozličné druhy materiálov, čo sa všeličo môže zohrievaním urobiť a zmeniť. O tom si povieme. Reverzibilných zmenách materiálu, zohrievaním, čo sa stáva so sviečkou, čo sa stáva s kovaním železa, že sa topia. Ako ochladíme vodnú paru, kondenzuje sa a mení sa na tekutý stav, znamená s vodou. Vo všetkých týchto príkladoch je možné vodu vrátiť do pôvodného stavu, preto nazývame všetky tieto zmeny, že voda prechádza tzv. Všimnite si, reverzibilnými zmenami. Áno, zopakujeme si. Keď ohrievame vodu, premení sa na plynný stav vodná para. Keď ochladíme vodnú paru, kondenzuje sa a mení sa na tekutý stav. Áno, my to vieme, iba opakujeme. Vo všetkých týchto príkladoch, deti moje, je možné vodu vrátiť do pôvodného stavu. Preto nazývame všetky tieto zmeny, že voda prechádza tzv. Reverzibilnými zmenami. To si zapamätajte. Tiež máme vlastnosť tepelnú spôsobnosť materiálu. Niektoré materiály, napríklad kovy, vedú teplu dobre. Niektoré materiály, ako je drevo, plast alebo guma, horúco. A ako budú použité, závisí od tepelnej vodivosti materiálu. Znamená, toto je, ktoré prenáša teplotu. Drevo je? Nie. Rôzne látky, deti moje, rôzne vlastnosti na používanie. Ľudia používajú veľké množstvo látok na výrobu predmetov, ktoré potrebujú. Niektoré látky, ako sú kameň, hlina, piesok, kovy, človek nachádza v prírode. Pri výrobe predmetov človek ako látku používa i vodu a iné kvapaliny, používa aj vzduch, zapamätajte si. To sa volajú prírodné látky, ktoré sú časťou neživej prírody. Áno, to sú prírodné látky, ktoré sú časťou neživej prírody. Prírodné látky sú, ako sme spomínali, drevo, koža, kožušina. Tieto látky sú časťou živej prírody. Človek však používa aj rôzne druhy plastov, umelú gumu, koženku, umelú kožušinu. A to sa, deti moje, volajú umelé látky. Znamená, rozlišujeme prírodné a umelé látky. No, deti moje, vy máte v vašich učebniciach takto znázornené, znamená prírodné a umelé látky, znamená prírodné a umelé látky. Vy si to doma prečítajte a si zopakujete o tom, čo my teraz robíme na tejto hodine. No, deti moje, z akých látok sú zhotovené tieto predmety nakreslené? Znamená z gumy, koleso je znamená z gumy, džinsy sú z plátna, alebo z textilu, foteľa je z kože a z dreva kombinácia, táto váza zo skla, táto socha z kameňa, táto misa z kovu, táto stolička z dreva, táto fľaša a nádoba pre odpad z plastov, čiže z plastiky. No tak vidíte, tu sú rôzne látky, rôzne vlastnosti, použitie. No,
čo ešte vieme o materiáloch, že pri výrobe predmetov ľudia najviac používajú tuhé látky, zapamätajte si tuhé. To sú drevo, kameň, kov, vosk, hlina a plasty. Niektoré látky, ktoré ľudia používajú vo výrobe, sú kvapaliny, aj to si zapamätajte. To sú voda, nafta a benzín. Ako látku na výrobu niektorých predmetov ľudia budú používať a používajú zemný plyn a vzduch. Tie látky sa volajú, deti moje, plynné látky. Znamená, všimnite si, tuhé látky, kvapaliny a plynné látky. Máme podelenie materiálov. A takto máte vo vašej učebnici znázornené, že látky v tuhom skupenstve sú, ako viem, ideme spoločne, áno, drevo, kameň a kov. Látky kvapalnom skupenstve, ideme spoločne, voda, nafta a benzín. A látky v plynnom skupenstve sú vzduch a zemný plyn. Dobre si teraz všimnite, deti moje, ktorá z týchto látkov sa môže nájsť, je to jedna taká, ktorá sa môže nájsť vo všetkých troch skupenstvách. Hajde, porozmýšľajme, o ktorých látok vie, že môže byť aj tuhom, aj kvapalnom, aj plynom skupenstve. Pravda, že je to voda vo všetkých tvaroch, áno, zaujímavosť, počúvajte. Všetky látky, ktoré sú v tuhom skupenstve, majú určité spoločné vlastnosti, ale niektoré, podľa ktorých sa rozlišujú. Podľa tých rozdielných vlastností ich aj poznáme. To isté platí aj pre látky v kvapalnom a plynnom skupenstve. Od vlastností, ktoré látka má, závisí, čo sa z nej bude, pozor, vyrábať. No, v čom sa tuhé látky podobajú? Vo vašich učebniciach máte znamená, v čom sa oni podobajú? Znamená, čo sme už povedali. Môžeme ich vidieť a ohmatať, majú určitý tvar, tvrdosť a rozlišujú sa tvrdosťou a pružnosťou. A látky rozlišujeme podľa tvrdosti, majú rozdielnú tvrdosť. Pravda, že zopakujeme si. Znamená, tuhé látky môžeme vidieť a ohmatať, majú si určitý tvar a majú svoju tvrdosť. A látky tuhé sa rozlišujú, čiže odlišujú v tvrdosťou a samou pružnosťou. Ako tuhé látky rozlišujeme podľa tvrdosti? Znamená, majú rozdielnú tvrdosť. Niektoré sú tvrdšie, preto sa ťažšie spracúvajú. Iné sú zase mäkšie, tie sa ľahšie spracúvajú. No, a teraz si rozmyslíte, deti moje, ktoré látky sú mäkšie ako drevo a ktoré látky sú tvrdšie ako drevo. Tu máme ponúknuté 4 materiály. Nevidíme, ktoré sú mäkšie ako drevo. Samozrejme, že je to plastelína a kožušina. Ktoré sú, deti moje, tvrdšie ako drevo? Kameň a železo, samozrejme. No, ako tuhé látky rozlišujeme podľa pružnosti? Znamená, niektoré látky sa po ohýnaní rozťahovaní, húžvaní alebo stláčaní vracajú do pôvodnej podoby. Hovoríme, že sú to pružné, elastické látky. Látky, ktoré sa nemôžu vrátiť do pôvodnej podoby, ale natrvalo zmenia svoj tvar, voláme nepružné, čiže neelastické. To si zapamätajte. Vo vašich učebniciach máte jeden experiment, ktorý môžete probovať a vidieť, ktoré látky sú, sa ľahko dajú zohnúť a ktoré slabšie. Znamená balón, gumička, plastový pohár, drevené pravítko, šnúra, papier a pančucha. No čo sme zistili? Najťažšie zohneme drevené pravítko, samozrejme. A najľahšie balón a gumičku. To sme zistili. Vy si to môžete do vašich knihov aj zapísať. No, prečo sa tuhé látky menia? Čo sa stáva s tuhými látkami, keď ich zohrievame? A čo, keď chladíme? Všimneme si teraz v nasledujúcej úlohe. Vo vašich knihách máme tento experiment, znamená, čo sa stáva s tuhým látkom, keď budeme ich zohrievať. Pre pokus potrebujeme malú dosku, dva klince, kladivo, jednu mincu, kliešte s izolovanými rúčkami a zohriatú platňu. Čo budeme robiť? Položíme 5-inárovú mincu na drevenú dosku, tesne vedľa mince zatlčíme dva klince, ako je to urobené na tomto obrázku, vyťahneme mincu pod dva,
po tri poprosíme niekoho z dospelých, aby nám pomohol, aby zohrial tú mincu niekde a pokúsil sa vrátiť ju medzi klince. Čo sme zistili? Minca sa rozšírila. Tuhé látky pri zohrievaní sa rozširujú. Probujte tento experiment doma. A tak vidíme, čo sa stáva s tuhými látkami, keď ich deti moje chladíme. Tú zohriatú mincu dajte teraz do studenej vody a počkajte takých 5 minút. Vyberte ju z vody a skúste pretiahnuť ju pomedzi klince. Čo sa videlo? Znamená, minca sa zmenšila. Znamená, chladením tuhé látky sa zmenšujú. To si môžete doma prezrieť. No tak, zopakujeme si. Všetky tuhé látky sa pod vplyvom tepla rozširujú, pri chladení sa zmenšujú. Niektoré tuhé látky, napríklad mäkké plasty, guma pod vplyvom teploty zmekne. No keď sa prestanú zohrievať, znovu stuhnú a sú aj také látky, ako sú tkanina, kožušina, papier, drevo, ktoré sa na ohni zapália a zhoria. Zmenia sa natrvalo, takže ich viac nemôžeme rozpoznať. No, všimnite si tento pokus, ktorý máte v vašich učebniciach. Znamená, zapálte knôt sviečky, pozorujte, čo sa deje s knôtom a čo s voskom, z ktorého je sviečka vyrobená. Vieme, že sviečka urobená z vosku. Znamená, všimnite si pod temperatúrou, čo sa stalo s voskom. Znamená, on sa stopil. A čo sa stalo s týmto knôtom? On zostal. Znamená, vy to môžete si skúsiť preveriť, ale pozor, aby ste sa nepopálili. Niektoré predmety vyrobené z tuhých látok pod vplyvom vody a vzduchu zhrdzavejú. Všimnite si tú vlastnosť. Stanú sa hnedočervené, drsné a krehké. Tak vidíme, čo sa stane s týmto náčiním, ktorý sme dobre neodkladli, keď sme ho použili, zhrdzavel. No, toto si môžete všimnúť na tomto experimente, kde budeme potrebovať jeden klinec, alumíniovú fóliu, zlatý prsten, plastový pohár a sklený pohár. Postup. Tieto predmety naznačené, jeden týždeň, každé ráno a každý večer striekate vodou z rozprašovača, ako tento chlapec čo robí. Po 7 dňoch si všimnite, na ktorých predmetoch sa zjavila hrdza. Čo sa stalo? Znamená, čo mohlo zhrdzavieť? Zhrdzavela iba železný predmet. Musíme vedieť, že hrdza spôsobuje veľkú škodu, to si zapamätajte. Zmeny na železných predmetoch pod vplyvom vody a vzduchu sú trvalé a vždy hovoríme tak, že ich hrdza zjedla. Čo vieme o magnéte? Magnét priťahuje predmety zo železa, to si zapamätajte, o vlastnosti železa. Môžeme si tu preveriť, budeme potrebovať jeden magnét, drevené šparadlo, plastovú slánku, kúsok papiera, sviečku, sponku, strieborný prsten a gumičku na fľašu. Priblížime magnét ku každému z tých predmetov a zistíme čo? Keď to urobíme, zistíme, že magnét priťahuje predmety zo železa. Tiež si môžeme oprobovať aj tento pokus. Potrebujeme magnét, pečkovových sponiek a položíme sponky na stôl. Magnétom pritiahneme jednu sponku, potom približíme pritiahnutú sponku k druhej, tretej a tak štvrtej a tak radom. Čo sme zistili? Že aj kovové predmety, ktoré magnét pritiahol, tiež pritiahujú iné kovové predmety. Všimnite si to a urobte. No tak. Vieme, že jestvujú rôzne kvapaliny, to vieme. Niektoré vlastnosti majú spoločné a preto sa nazývajú kvapaliny. Nakvidíme, či majú kvapaliny stály tvar. Ako to môžeme preveriť? Potrebujeme niekoľko priezračných nádob, ako na tejto fotografii, rôzneho tvaru, nech sú nádoby, a si prichystajte vodu, olej a džús. Postup do nádoby, dajte nádoby do radu, postavte tak, ako je tu znázornené. Prvú nádobu naplňte vodou, potom tú istú vodu prelejte do druhej nádoby a potom zopakujte, dajte do tretej nádoby tú istú vodu. Či má kvapalina vo všetkých nádobách rovnaký tvar? Znamená. To znamená, že kvapaliny nemajú stály tvar. Kvapaliny majú tvar nádoby, ktoré sa nachádzajú. To si zapamätajte. Je hladina kvapalín v týchto rozdielných nádobách vždy rovná? Nech vidíme. Porovnáme vzhľad hladiny kvapalín v rozdielných nádobách, aká je nich hladina kvapaliny. Všimnite si. Znamená, tak ako držíme tú nádobu, tak je hladina kvapalín. Znamená, hladina všetkých kvapalín
nádoba je vždy rovná. To si zapamätajte. No, tak vidíme, či sa všetky kvapaliny isto rozlievajú. No, vieme, že sa voda rozlieva. Keď sa dostane mimo nádoby, keď ju rozlieve napríklad, stáva sa aj iným kvapalinám to isté? No to si môžeme preveriť, takže si zoberieme jednu tacňu, polievkovú lyžicu vody, oleja, mlieka, alebo iné nejaké ľubovoľné kvapaliny si môžete zobrať. A skúste tento postup. Na jeden koniec tacne nalej za lyžicu vody a na druhý mlieka. Do strede tacne nalej za lyžicu oleja. Všimni si, na tacni nakreslí vzhľad každej kvapaliny. No to si môžete urobiť do písania. Znamená, zopakujeme si, že všetky kvapaliny rozlievajú, keď sú mimo nádoby. Samozrejme, keď sa rozliejú, oni sa rozliejú, znamená, nemôžeme ich pozbierať. Nech vidíme, čo sa stáva s riekami, keď prídu prírodné záplavy. V prírode sa to isté stáva. Voda v potokoch rieka tečie svojim korytom. Množstvo vody zväčší, sa vylieva sa z koryta, rozlieva po okolí, čiže zaplaví prostredie. A tu máme nakreslené, vieme, že hladina vody v jazere a mori je občas rovná ako zrkadlo. Niekedy však vo vode môžeme vidieť vlny. Vlny robí tzv. Vietor a to je tak, že tlačí vodu. Čím je vietor silnejšie, vlny sú väčšie. Sila vetra sa môže odhadnúť na základe vzhľadu hladiny jazera alebo mora. Všimnite si na obrázku, ktorý vietor je najslabší, znamená na prvej fotografii. A kde je najsilnejší? Tu na tejto trečej, áno, vlny, znamená vietor. Čím sa kvapaliny líšia? Všetky kvapaliny majú niektoré spoločné vlastnosti. To neznamená, že sú všetky kvapaliny rovnaké. Zapamätajte si. Každá z nich má aj také vlastnosti, ktorými sa líši od iných kvapalín. Od tých vlastností závisí aj jeho použitie. No, všimnite si, vo vašich knihách máte názvy kvapalín a vlastnosti určené. Voda je priezračná, alkohol priezračný, Coca-Cola je nepriezračná, nafta je nepriezračná a acetón je priezračný. Znamená, keď niektoré kvapaliny nalejeme do vody, zostanú na jej povrchu a iné, znamená, odídu na dno. Teraz, milé deti, vo vašich učebnicách máte jeden pokus, ktorý si môžete preveriť. Budeme ho potrebovať za ten pokus prázdnu sklenenú fľašu na zaváranie, šálku vody, oleja a medu. Zapamätajte si. Postup. Do fľaše naliete vodu, pridáme šálku medu, šálku oleja a vody. Všimnite si, ako sú v podriadenom čase rozvrhnuté tieto tri kvapaliny. Všimnite si, med spadol na dno, lebo je najtežší. Voda ostala v strede a olej vyšiel hore ako najľahší. Nakvítime, či zostáva alkohol na povrchu vody, alebo to nie na dne. Môžeme tiež skúsiť sa preveriť, budeme potrebovať jednu farbu na chladné farbenie vajec, vodu a fľaštičku alkoholu. Najprv farbu na chladné farbenie vajec položíme do pohára a pridáme deciliter vody. To je prvé, čo urobíme. Potom pomaly tenkým prúdom, samým okrajom pohára, lievame alkohol. A na treťom, čo zistíme, znamená, čo bolo ťažšie a čo bolo ľahšie, čo vyšlo hore. To si môžete aj sami skúsiť, aj tiež môžete oprobovať, znamená, máme nádobu s vodou, čerstvé vajce, soľ a lyžicu. Najprv vajce vložíme do nádoby s vodou. Nakvítime, či potonulo vajce. Áno. Potom zopakujte to isté a do vody pridajte dve polievkové lyžice soli. Pláva vajce v slanej vode alebo tonie? Všimnite si. Aby ste vedeli odpovedať, ja sa vás pýtam niečo, čo asi budete lepšie vedieť. Kde ľahšie plávaš? Mori alebo v jazere? Samozrejme, že v mori, morskej vode sa ľahšie pláva. Rozpúšťajú všetky kvapaliny podobne? No, tak vidíme. Ktoré kvapaliny rozpúšťajú cukor? Ktoré kvapaliny rozpúšťa lak za nechty? No, všimneme si. Tak vidíme takto. Pokúsime zistiť, ktoré kvapaliny rozpúšťajú cukor a ktoré lak za nechty. Potrebujeme tri sklenené poháre, tri nálepky, kde napíšeme, kde sa čo nachádza, vodu, olej, alkohol, cukor a lyžičku.
Postup na poháre priliepte nálepky s nazvaním kvapalín, to sme už urobili. Do každého pohára nasypte za lyžičku cukru. Do polovice každého pohára nalej zodpovedajúcu kvapalínu a pomiešaj. Zisti, či kvapalina v pohári rozpustila cukor. Keď to odprobujeme, zistíme, že kvapaliny, ktoré rozpúšťajú cukor, sú voda a alkohol. Znamená voda a alkohol, olej nie. A, milé deti, prišli sme po koniec hodiny, takže na domácu úlohu do písania si zapíšte, čo ste si zapamätali na tejto hodine a jednu dobrú radu pre svoje zdravie. Nezabudnite na dodržiavanie nosenia rukavičiek a rúška. Ďakujem za pozornosť na dnešnej hodine prírody a spoločnosti. Do nasledovného stretnutia.